V minulých častiach ste videli. Odchádzame do Martina. Pokazil sa mi ešte aj auto. Čo budem robiť? Nechal som ti benzín, Roger. Dobre. Smiling Industries uvádza Karatiková kaviareň. Druhá časť. Za chvíľku sme v Martine, Iva. Dobre, dobre. Zaparkujeme tu, musíme doplniť palivo. Toto auto tuším poznám. Dobre, už som zaplatil, tak idem späť. Roman? Áno. Čauky, dlho sme sa nevideli. No, ja viem, ja akurát idem na letisko do Londýna. Aha, tak dobre. A ja idem akurát na letisko, cestujeme do Martina. No, ako vidíš, ja až na to, že ja idem do iného štátu. Nevadí. Nepôjdeme s tebou, aj tak musím nejaké recepty doniesť do svojej kaviárne. Dobre, tak nastup. Ty máš kaviareň? Áno, mám. Zabudol si sa ma to spýtať ešte predtým, kým som nastúpil. No, raz som v nej bol, ale už to bolo strašne dávno. Myslíš včera? No, vieš o tom, že mám krátku pamäť strašne. Viem. A nemusíš sa mi tam prstami, jasné? Jasné. Dobre, tak ja idem pre lietadlo a vy zatiaľ tu počkajte, jasné? No. Nič nerobte. Dobre. A toto platí aj pre ostatných, jasné? Jasné, ja ešte len dotankujem. Dobre, zatiaľ natankujte aj mne. Dobre. Tak ja za chvíľku sa vrátim. Iva! Čo je? Ivo, ty si frajerka jeho? Nie, debil. No, toto ja musím počúvať. Idem radšej zaplatiť. Ďakujem. Musím si nájsť svoj parokňu. No, dobre, keď som zaplatil, idem späť. Jej, do kráľu, zabudol som ešte liter, mám voľného. A to si kúpim takú bagetu. Berám ako najaté. No, poprosím si jednu bagetu, ale je zadko a to podľa mňa by malo stačiť. Idem na druhú cestu, viete ako. Dobre, jasné, bude to 5,58. Dobre, ďakujem. OK. Ja? Musíme čakať ešte na to lietadlo. Ja viem, ale idem otestovať, že či mi zase neskapal motor ako vždycky. Čo som vrazil, stará rachotina jedna. Pomôžem ti. Už viem, čo je problém. Musím opraviť motor. Dobre, malo by to teraz ísť. Musel som narýchlo vyskočiť z auta. Jej, to bol ale deň. Dobre, auto ide, už by to malo ísť. Malo by to už ísť dobre. Už. Prilieta nám lietadlo. Dobre, už je to. Môžeme. Dialo sa tu niečo? Nie, iba som šiel na tankové, skapal mi motor, vyskočil som z auta, ale nič také iné. Dobre, lietadlo som priviedol, ale bez pilota. Vedel by si šoférovať, Roman? Jasná vec.
Dobre, nechajte tu auta, ideme na letisko. Dobre, Aj keď radšej to bude rýchlejšie autami. dobre, ja idem tvojim. Roman, druhou stranou. To je objazd. Zaparkuj tu. Dobre. Dobre. A ide sa na to. Dobre, ja si nasadnem dozadu. Ja dopredu. Ivan, sadni si. Dobre, tak a môžeme ísť. A to si ľavo. Au. Už som ho dlho nepilotoval. Dúfajme, že sa to podarí. No. A ideme do Martina. Odletel nám kúsok. To nevadí. Odletel nám kúsok lietadla. A pristáli sme. Takže, niekde by som tu mal mať... Super, podarilo sa to, som šťastný, že som ešte nezabudol lietať. Jupi. Dobre, budeme sa musieť snažiť. Iva, zatiaľ choď. Choď sa ďalej zohnať niečo na ubytovanie. A viem, že ti je zle, tak choď. Dobre, a ja idem zohnať také auto. Dobre. A ja idem niečo zohnať tiež. Takého krása auta som priviedol. Yes. Vydala vlastné auto. Look head. Dobre, tak my ideme. Budem šoférovať. Šoferujem ja. Ja. Ja? No dobre, ale ja... No dobre, ja sedím vedľa teba. Nastavím GPS-ku. Dobre. Dobre. Tak veľké. Nastupovať. Na veľké. Nepomôže. Prejdeme pár kilometrov a budeme tam. Vika, neleš. Aj hej, ruky. Čo by to malo byť? Vika, preč. To je moje. No ja. Vystúpim. Aj mne je zle. Keby ste šli so mnou, nebolo by vám zle. Lenže vieš, my sme šli prvou triedou. Aj nám zle. Prežrali sme sa. Dobre. Chojed! Iva, teraz ťa mám rád, ale nerob takéto sprostosti. Iva, ja si zoberiem tvoje auto a ticho natúšam, aby... Nie, to má to niečo. Modliem. Čo sa ti stalo? Volajte 102. Neviem, ale asi mám zlomenú nohu. Počkaj. A nebúrajte moje auto, ja to počujem stále. Iva, ja idem po nejakú pomoc, ty zatiaľ zavolaj 112. A na čo to budete volať? Haló, zavolajte. Prosím, poďte hneď na ulicu. Na ulicu. Počúvaj, poviem ti, že je to pri Martine. Je to pri Martine na ulicu. Hlboko. Aj, už je za tebou. Našiel som pomoc. Dobre, choď pre môj Jeep a nejako sa sem dostaňte. Ale my sem nechoďte, je to nebezpečné. Pozor. Pre Jeep som vravel, nie pre Wartburga. Pozor, aj tak. Lietadlo to ti bude na hovno. Rýchlo ju chod zastaviť, lebo ona ma nezachráni, ale zabije ešte seba. Jau. Idem. Už sme tu dvaja. A teraz akože... Pozor. Tu.
Prosím, pomôžte nám. Máme zavalené nohy. Nie, nechoďte sem! Hlavne sem nechoďte, prepočíte nám hlavy ešte. OK, tak zavoláme prvú pomoc. Doneste nám radšej vrtuľník. No už ideme. Vieme, túto pastu poznáme. Už veľa ľudí sa sem dostalo. Padli skaly. Vytiahnite ma. Nebojte sa. Ste v dobrých rukách, ale auto sa už nepodarí zachrániť. To mi je jedno, není moje. A koho? Moje není. Takže mňa to nezaujíma. Dobre, ideme naspäť, musíme sa vrátiť. Martin, už nebudem. No, nastúpte. O 10 minút v lietadle. Dochádza nám palivo za chvíľu. Došlo nám. Muselo sa to stať. Akože teraz sa mi odtiahne noha. Odtedy nemám nohu, hej? Si v poriadku, Roman. Nie, nemám nohu. Tak to máš blbé. No, to mám noc. Dúfam, že vyliečím sa. Skoro. O tom nevieš. Bez nohy už nemôžeš ísť. Kde to? Dobre, hudba. Iva, nerob. Vrátil všetko naspäť.